Vítam vás v podcaste Celostné rozhovory. V priestore, kde zdravie nevnímame len ako stav tela, ale ako harmóniu tela, mysle, duše a životného štýlu. Kde nevidíme len diagnózu, ale predovšetkým človeka. Som Zuzana Pitoňáková, hlavná lekárka polikliniky Medante a budem vás sprevádzať rozhovormi o medicíne s celostným prístupom. Poďme na to. V roku 2024 realizovala agentúra Focus relatívne veľký prieskum ohľadom stresu na slovenskej populácii. Tento prieskum mal vyše 1000 respondentov a nejdem vás v tejto chvíli zaťažovať všetkými číslami, ale pozoruhodné sú minimálne dve čísla. Naša spoločnosť je veľmi uvedomelá, pretože až 4/5 opýtaných si uvedomujú, že chronický stres je zdraviu škodlivý a má mnohé následky, ktoré sa negatívne podpisujú na našom zdraví. Paradoxom je, že napriek týmto 4/5 až 2/3 opýtaných s týmto stavom nerobí vôbec nič. A to je pre nás v poliklinike Medante veľkou výzvou, ako uchopiť lepšie tému stresu a ako s ňou začať lepšie pracovať, ako ponúkať ľuďom reálne nástroje na to, ako si pomôcť. A v tejto chvíli by som veľmi rada privítala moju dnešnú hostku, pani doktorku prírodných vied, Evku Todt, ktorá by som povedala, že je špecialista na stres na slovo vzaty. Evi, vitaj. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, Zuzka. Ahoj. Buď taká dobrá, povedz nám na začiatok niečo viac o sebe. Niečo viac o mne, vyštudované prírodné vedy, fyziológia, čiže tomu som sa venovala a v podstate pôvodne som neplánovala, že skončím v rámci nejakého stres managementu a regulácie stresu, ale život ma tak nejak priviedol k tejto téme, čiže sama som bola práve vzorka toho nejakého človečika, ktorý mal chronický stres, nebol si toho vedomý, na nejakej úrovni postupne to začalo robiť problémy na fyzickej aj psychickej stránke a proste našťastie som sa dostala k celkom takým, môžem povedať, že úspešným nástrojom, ktoré dokázali regulovať stres. Až v takej miere ma oslovila táto téma, že som sa rozhodla v tom ďalej pokračovať a odovzdávať nástroje na to, ako sa regulovať, ako sa vrátiť späť do zdravia, do takejto určitej harmónie, ozdraviť si to teličko. Mnohokrát sa práve s témou stres spomína to, že ako máme meniť myseľ, čo je samozrejme tiež pravdou. A pre mňa je veľmi zaujímavé práve to, čo ty robíš, a to je, že vlastne stresom pracuješ cez telo. A bola by som veľmi rada, keby si nám ozrejmila, možno povedala viac k tomu, že vlastne jednak možno to, čo ty zo svojej pozície, zo svojej profesie vnímaš, že čo ten stres robí s telom, a na druhej strane potom, aké nástroje na prácu so stresom používaš. Áno, je to pravda, že ja sa viacej venujem tej oblasti takej somatickej práci so stresom. Ono v podstate trošku sa naozaj už aj teraz v súčasnej dobe ukazuje, že tieto techniky sú účinnejšie, lebo minimálne sú účinnejšie vtedy, keď už človek je dosť prestimulovaný. To znamená, že keď už je človek v chronickom strese, častokrát tam už nestačí nejaká mindfulness technika, alebo nestačí, že budem sa snažiť tváriť nejak optimisticky, budem sa snažiť nejak vizualizovať si možno nejaké pozitívno, alebo nebrať veci nejak veľmi vážne. Ono to trošičku súvisí aj s takouto fyziológiou, pretože stresová reakcia je riadená staršími štruktúrami mozgu, stredným zadným mozgom, nie je riadená tým našim predným, tým našim ráciom. Takže keď my ideme do stresu, tak začne prevládať naozaj tá oblasť, ktorá je viac taká pudová, seba záchovná a tam už nám to rácio nepomôže. Čiže darmo si poviem, že nemala by som vnímať veci nejak výrazne vážne, mala by som byť nejaká odľahčená v pohodičke. Proste to nebude fungovať. To telo sa štartuje, aktivuje sa tá stresová reakcia a vtedy naozaj
najlepšie fungujú tie somatické techniky, ktoré viacej pracujú na úrovni toho sympatika, parasympatika, čiže tej autonómnej nervovej sústavy a dostávajú naše teličko do homeostázy. Takže ukazuje sa teraz, že naozaj... To znamená, že do rovnováhy. Tak, do rovnováhy, dostaneme sa do rovnováhy, do pohody a tieto techniky sa teraz naozaj ukazujú ako efektívnejšie, minimálne v tom prvom kroku. Ja to tiež tak vnímam. Ja by som povedala, že to vnímam, že sa to krásne doplňa. Tie mindfulness techniky a vôbec akoby práca s presvedčeniami je výborná práve na prevenciu stresu, respektíve keď ten stres je dlhodobý a potrebujeme si lepšie uchopiť, čo sú tie stresory, ktoré nás do toho privádzajú. Ale v tom akútnom strese, keď sa nachádzame, tak tam naozaj ten adrenalín nám nepomôže odbúrať myšlienka, ale tam musíme ísť viac do tela. A čo sú možno, povedz nám viac o technikách, alebo čo sú tie... Čo je tá práca s telom? Čo sú tie nástroje, ktoré ty pri práci s klientami používaš? Ono je to viacero rôznych techník, ktoré sa dajú aktuálne použiť. Napríklad jedna z takých, by sme mohli povedať, že veľmi jednoduchých, veľmi ľahkých. Môže to robiť každý, to sú napríklad tie dýchové techniky. Hej. Už len tým, že sa človek trošičku pozrie na to, ako dýcha a či ten jeho vzorec dýchania je správny a fyziologický. Čiže už len keď zapracujeme na tom, že si ho človek ozdraví a naozaj sa na nejakej úrovni nadýchuje a vydychuje správne, tak vie veľmi veľa spraviť s tým, ako celý ten deň bude vyzerať. Aký bude vlastne priebeh, pretože už keď máme to správne fyziologické dýchanie, tak aj tam do určitej miery vieme veľmi slušne regulovať stres, že sa nám trošičku viacej aktivuje tá fáza alebo oblasť parasympatického nervového systému, čiže toho kľudového, ten, ktorý my chceme. Takže toto je jedna oblasť, kde však vieme viacej zapracovať, je povedzme u ľudí, ktorí sú už možno aj viacej úzkostní alebo majú možno už aj nejaké depresie, majú nejaké panické ataky, tak tam vieme pracovať aj konkrétne s nejakými takými, že terapeutickými praktikami v rámci dýchu a dýchového vzorca. To znamená, že vieme konkrétne vnášať do dýchu určité zádrže, vieme predĺžovať výdych, čiže sú určité špeciálne vzorce, ktorými tým pádom cieľene pracujeme naozaj s tou autonómnou nervovou sústavou a aktivujeme ten náš kľudový stabilizačný systém. Čo je asi dôležité podotknúť, kde sa niekedy stretávam s tým, že mi prídu ľudia, našli nejaké, videjko alebo niečo si prečítali, tých zdrojov je celkom veľa a povedia, no ja som skúšal aj dýchové techniky, skúšal som dýchanie do štvorca, kadečo a že nefunguje. No a ono je to také zaujímavé. Tieto techniky treba proste cvičiť. Ono ich treba proste praktizovať. Ono to nebude fungovať tým, že človek si to niekde raz prečíta a raz to vyskúša, keď je v panike. To nemá proste ten efekt. Alebo malo by to, ale trvalo by to možno 10 minút, 15 minút, než by sa to teličko dostalo do kľudu, do stabilizácie. Čiže my potrebujeme všetky tie techniky na nejakej úrovni proste trénovať, pracovať s tým, vychytať tomu nejaké tie muchy, aby to bolo účinné v ten daný moment. My sa k dýchu dostaneme ešte detailnejšie a hlbšie. Povedz možno ešte, urob taký prierez viacerých vecí, ktorým sa ty venuješ a čo všetko robíš s tým telom našim. Áno, čiže okrem tých dýchových techník máme potom ešte nástroje na nejakej úrovni silnejšie, by sme mohli povedať, lebo keď by sme trošku tak pozreli, niekedy môže byť tá dýchová technika taká, že je trošičku ako taká nálepka. Že nám nejakú tú ranu ošetrí, trošičku nám ju tak sa nejakú by stará, ale tú triesočku, možno nejakú tú blokádu, nejakú tú traumičku, ktorá to môže celé spôsobovať, tak tu nám nemusí alebo neodstráni. To si krásne povedala. Takže na to máme také silnejšie metódy. Na to máme neurogénne chvenie, čiže metódu TRE. Fantastická metóda. Áno, skrátka. To je trauma tension release exercises, že je veľmi pekná metóda, ktorá naozaj má obrovský potenciál uvoľniť nie len takú, že bežnú tenziu, bežné napätie, ale ide aj hlbšie a dokáže aj na také tej terapeutickej úrovni pouvoľňovať rôzne blokády, rôzne také tie staré traumatizujúce nejaké udalosti, zážitky, ktoré ostali nedokončené, nespracované. Takže tam je to veľmi taký pekný ako ozdravný potenciál. Takže toto máme napríklad metódu TRE.
No a potom vieme robiť ešte aj s ďalšími inými somatickými metódami, alebo vieme našať rôzne ďalšie ešte prvky, ako napríklad rôzne techniky nejakého kolembania, máme techniky určitých, vieme stláčať nejaké špeciálne body. Niektoré, to nám povedz, to je zaujímavé. To mám vždy rada, keď o tom rozprávaš. Aj nejaké konkrétne typy? Môžeš, no jasné. Že máme strašne veľa rôznych bodov na tele, ktoré pomáhajú tomu, aby sme sami vedeli dostať možno relatívne aj rýchlo, ľahko do kľudu. Jeden z takých bodov je bod gamut, celkom taký možno, kto robí nejaký ten tapping alebo metódu, že emotion freedom technique, tak možno poznajú. Je to bod, ktorý sa nachádza medzi štvrtým a piatým prstom v tejto oblasti. Takže ja by som to, takto možno tu mám nejakú kamerku, tak to tam ukážem. A toto je taký veľmi zaujímavý bodiček, ktorý sa dá napríklad aj tak, že len keď ide človek do stresu, že ho proste premasíruje, že ho trošičku preklepe, poklepká párkrát a už táto samotná stimulácia pomáha tomu, aby sme sa cítili lepšie. Hej. Raz budem trošičku srandovať, ak by sme mali nejaký stres z podcastu. Napríklad, áno. tak si môžeme veľmi nenápadne tento bodiček masírovať. Ja mám kopec takýchto vychytávok. No povedz ešte, daj. Preto sa tu tak usmievame k lečo, nie? Že... Inak to diváci nevedia, ale pred chvíľou sme sa s Evkou rozprávali, že to s našim stresom v dávnejšej minulosti nebolo také. Vôbec, áno. Áno, že sme to zvládali trošku inak, takže trošku inak, áno, dá sa s tým pracovať. Keďže už teraz máme techniky, čo všetko sa dá robiť, takže napríklad masírovať si tento bodík, alebo už len takáto stimulácia okolo uší. Premasírovanie si celej tejto oblasti, tuto ide totiž meridian trojitý žiarič, ktorý nám veľmi výrazne podporuje, že nám akoby nabieha stresová reakcia, že sa aktivuje ten adrenalín. Takže takéto naozaj premasírovávanie okolí ucha alebo uší nám veľmi slušne pomáha v tom, že sa regulujeme. A tu ešte jedna zaujímavosť ma teraz napadla, tak to potrebujem povedať. Možno niekto nepoznáte techniku Access Bars. Tu tiež robíme v Medante. To samé cudzie slova, okrem toho dýchania, myslím si, že pre bežného poslucháča cudzí jazyk. Je to technika, ktorá veľmi výrazne reguluje, stabilizuje nervovú sústavu. A tam v podstate 80% bodov, ktoré držíme, je to technika, kde si človek leží, relaxuje, oddychuje a terapeut stláča určité body na hlave a tá nervová sústava sa dostáva do takého dlhodobého kľudu. No a 80% tých bodov sa nachádza práve v okolí uší. Čiže tuto je naozaj taká tá zóna, keď si človek premasíruje, prestimuluje niekedy aj tie ušné bolce, pomáha to stabilizovať nervovú sústavu, ukľudniť. Takže... Ty opakovane hovoríš presne ten termín, že stabilizovať nervovú sústavu. Čo to možno znamená, keby sme to rozmenili na drobnejšie? Veľmi jednoducho, že sa dostávame do takej, by sme mohli povedať, alebo rovnováhy. Telo sa dostane do takej rovnováhy, kde sa primárne aktivujú metabolizmus, imunita, regenerácia, čiže telo neostáva zaseknuté v chronickom strese. Tak jednoducho by som to povedala, ale že dostávame sa do určitej zóny, kde nám sa môžu naštartovať ozdravné mechanizmy, ktoré nám bohužiaľ stres vypína. My si to potrebujeme pozrieť z hľadiska takého toho veľmi primitívneho, ako som už spomenula, že stresová reakcia je v podstate pudová, je sebazáchovná. To znamená, že také zviera, ktoré je na nejakej úrovni vystresované a bojuje o svoje prežitie, čiže buď bojuje alebo uteká, tak ono nebude regenerovať, ono nebude metabolizovať, nebude sa rozmnožovať. Pretože sa potrebuje zachrániť, potrebuje z nejakej situácie proste utiecť. Áno? Takže naozaj my vidíme, že tá chronicita toho stresu a častokrát si to človek ani vôbec neuvedomuje, že je zaseknutý v tom strese. Ono to robí rôzne problémy. Častokrát rozmýšľam nad tým, že možno aj tá oblasť tej reprodukcie a toho, že veľa ľudí teraz naozaj máva problémy s tým, že ženy nedokážu otehotnieť. Dosť to spájam, že to práve môže súvisieť s tým, že tá nervová sústava je stále na nejakej úrovni vystimulovaná. A nedochádza k tomu kľudu, nedochádza k tomu, že to telo má proste kľud a takú tú rovnováhu a fungujú tie systémy, aj tie reprodukčné, tak ako by mali.
Ale toto je také veľmi, veľmi zaujímavé, že keď by sme zobrali, ja naozaj teraz budem hovoriť za seba. Ja som si vôbec napríklad nebola vedomá, že som zaseknutá v chronickom strese. Hej, absolútne. Niekedy je to totiž trošku také podprahové, že pokiaľ nám sa neudieje nejaká konkrétna trauma alebo niečo a ten stres sa nám zbiera na nejakej úrovni, takže postupne, hej, tak človečik si na to ako keby tak aj postupne zvykol. Hej. A tým pádom nie je si proste vedomý. Hej. Ono častokrát tomu človeku, až keď sa začne niečo reálne diať, začne pociťovať úzkosti, hej, alebo proste začne mať nejaké tie tráviace problémy, hej, migrény, alebo nejaké tetány. Keď má zdravotné ťažkosti, až to býva pre ňo taký a niekedy zvonec. A niekedy aj to je ešte tak, že to nepripisujeme tomu stresu. Ja až keď som začala hlbšie pracovať napríklad s tou technikou neurogénneho chvenia, s tou TRI metódou, a až keď som s ňou začala pracovať tak hlbšie, tak sa mi zrazu také akoby otváralo. Takéto, že Ježišmária, aj toto mi súviselo so stresom. Hej. Že Bože môže, kde som ja bola zaseknutá. Hej. Ono, keď by sme si možno keby povedali také, že nejaké tie signály, že kedy už možno, že taký, že zdvihnutý prst. Tak povedz. Veľmi typické je napríklad to, že naozaj nevie človek relaxovať, alebo napríklad, že keď ide do nejakého, že trošku si povedzme oddychnúť, tak má možno pocity viny. Hej? Že ježiš, a teraz márnim tu čas. Teraz sa mnohí z vás presne ste si povedali, to je aj môj problém. Hej, a to bolo aj môj problém. Áno. Čiže normálne taký pocit viny, že ježišmaria, hej, a teraz ja tu len tak ležať, hej, alebo čo, proste mal by som niečo robiť, mal by som niekam ísť, hej, bolo by treba niečo ako upratať, navariť. Tak, áno. Čiže už to je ten signál, že to telo proste nevie vypnúť, hej, ale stále akoby nastavené v tej zóne toho výkonu. Hej, to je napríklad také, alebo naozaj aj akékoľvek stiahnutie, stuhnutie, tenzia, veľmi častokrát rôzne samovoľné pohyby, drobné, obhrízanie sa, hej, obhrízanie ceruska, hej, niečo. Šúpanie nechtov. Tak, to sú všetko také tie signály už toho, že je to v podstate prestimulované, hej, tá nervová sústava, proste to telo není v tej relaxácii, není v uvoľnení. Takže aj takéto drobné signály už znamenajú, že halo, že pozor, že treba sa na to trošičku zamerať. Hej, takže asi takto, no. Ďakujem. Ty ideš ako píla. Pomaly mám pocit, že nemám kedy klásť otázky. Mňa to napadá, ja sa priznám, že som veľmi rada, že ťa máme v tíme, pretože inak idem akorát na tento podcast, prichádzam z lekárskej izby, kde sme okrem iného sa bavili aj o tebe a o tom, že zase kolegyňa neurologička, že ti veľmi rada posiela pacientov, pretože krásne výsledky má práve napríklad s tetanickým syndromom, s tetániami, s úzkosťami a tak ďalej. Takže áno. A čo mne sa ešte veľmi ráta na tvojej práci je, že ty dávaš ľuďom konkrétne nástroje. A to je podľa mňa niečo úžasné, že to nie je o tom, že chodíme roky niekam pre nejaké lieky a stále ich potrebujeme do nemoty, pretože tak to je, že doživotne. Nie, ty dávaš konkrétne nástroje, áno, človek k tebe ide niekoľkokrát, ale potom ten nástroj má a môže s ním pracovať. Tak. Áno, ja sa vnímam viacej v takej úlohe trošku také, ako by sme mohli povedať, že lektorky, alebo nejaké sprievodkyne, že naozaj sa snažím ľudí motivovať v tom a naučiť ich teda aj nejaké techniky, ktoré ale následne v podstate potrebujú začať praktizovať. Ako som už aj spomenula s tými dýchovými technikami, že tam je to tiež tak, že nestačí proste tá informácia. Hej. Proste potrebuje to človek začať si to skúšať, potrebuje si toto telo zažiť a tak je to proste so všetkým. Hej. Tak je to aj s tým neurogénnym chvením. Štandardne to zvykne mávať nastavené tak, že príde človečik ku mne, dostane nejakú aj tú teóriu trošičku, aby porozumela aj tá myseľ, že čo sa deje, prečo napríklad sa venujeme nejakej technike, čiže je za tým vždy aj takéto rácio, ktoré mám veľmi rada, že si to aj vysvetlíme trošku na tej fyziologickej úrovni a následne ideme do praxe. Čiže človek si získava nejakú skúsenosť, zažije si to na tej hodine, no ale potom odchádza domov a teda v ideálnom prípade je dobré, aby si to proste trénoval, párkrát do týždňa.
väčšinou s technikami, s ktorými robím a aj určitá výhoda týchto regulačných techník je taká, že oni vlastne nie sú vôbec náročné. Hej. Oni sú naozaj relatívne celkom jednoduché. Jediné, čo vyžadujú, je ten čas a to, že si to človek začne sa proste venovať samému sebe, že si vyhradí proste ten priestor a povie si, že dobre, tak idem to skúšať, idem to proste praktizovať. Následne potom približne za nejaké možno 3 týždne, 4 týždne mi prichádza na kontrolu. Čiže pozrieme sa reálne na to, máme určité ciele, máme určité očakávania, čo chce človek dosiahnuť. No a zhodnotíme to, kam sme sa posunuli. Hej, pomohlo, nepomohlo, čo sa zlepšilo, v akej miere sa to zlepšilo, čo potrebujeme proste pridať, hej, kde to vieme rozšíriť o nejaké ďalšie techniky, doplniť to. Takže z môjho pohľadu veľmi pekná práca, hej, ale je to veľmi, veľmi závislé naozaj od toho trošičku tej disciplíny. Hej. A keby sa dalo to nejakým spôsobom kvantifikovať, že koľko asi stretnutí je potrebných na to, aby človek mal možnosť povedať, že áno, tak už to ovládam, už to viem. Hej. No už keď si zoberieme, keď učíme napríklad aj myseľ, alebo keď sa učíme nejakému novému vzorcu, vždy je tam orientačne minimálne nejaký mesiac, aby sme vôbec videli, alebo aby to vôbec začalo byť aspoň trošku na nejakej úrovni automatické. Hej. Takže keďže sa však bavíme o nejakom chronickom strese a človek väčšinou v tom býva relatívne dosť výrazne zaseknutý, alebo teda vyhľadá nás vtedy, keď už naozaj má nejaký problém. Takže my sa tam väčšinou nemôžeme baviť o tom, že si dáme nejaké 1-2 stretnutia. To je bohužiaľ už aktuálne málo. Hej. Jasné. Ale nie je to 20-30 stretnutí tak, asi. To nie, ale z môjho pohľadu je veľmi pekná, poviem príklad, taká polročná spolupráca. Hej. To znamená, že nejakých 5-6 stretnutí. 5-6 stretnutí. Za to vieme veľmi pekne už vidieť proste výsledky. No, ono dokonca sú také veľmi pekné výskumy, kde je potvrdené a kde sa ukazuje, že my vieme v podstate vstupovať trošičku ako keby aj do takej tej ako keby epigenetiky alebo toho, že ktoré nejaké gény sa nám budú viacej aktivovať a ako telo následne bude možno reagovať. Čiže aj teličko, ktoré možno predtým bolo také ako keby vystresované, tak má potenciál, že sa budú napríklad mu tvoriť gény a viacej budú tým pádom produkovať nejaké hormóny alebo nejaké tie transmitery, ktoré viacej súvisí s takým tým kľudom, alebo s tou pohodou. Ale na to trvá, povedzme, to trvá takých tých 6 mesiacov, že to trvá tých pol roka, než sa to reálne ako keby začne celé to telo prestávávať, ako keby prebudovávať. Takže treba dať tomu tú šancu. A je vlastne dôležité presne to, čo si aj spomenula, že ty niečo toho človeka na tom sedení naučíš, ale potom je dôležitá práve tá práca jeho v domácom prostredí, aby tie veci trénoval. Určite. No ono, bohužiaľ, pravda je taká, že sa naozaj stretávam veľmi častokrát s tým, že proste ľudia sú nadšení. Niečo si vypočujú, proste ich to nadchne, prídu veľké ako taký wow, áno, jasné, budú pracovať, všetko. No ale za 2 týždne proste to opadne, alebo že prídu možno ešte tak jedenkrát. V čom to je? No, to je práve ten problém, že ono niekedy, čo nám robia tieto stabilizačné techniky, alebo to, že sa dostávame do kľudu, ono to nás to práve vypína z toho výkonu. Z toho, na čo sme my čiastočne zvyknutí. My sme zvyknutí na ten stres a aj keď nám nerobí dobre, na nejakej úrovni sme s ním čiastočne stotožnení. A to telo sa v tom nejak cíti častočne, že áno, taká nejaká identita, že toto som ja. Som nabudený jedno s druhým. No a teraz my začneme to teličko vypínať do toho kľudu a paradoxne sa môže začať človek cítiť na nejakej úrovni, že čo to je. A nemôžem povedať, že zle, ale proste inak. Áno, že je to pre ňoho, že také možno prekvapivé. Niekedy proste príde, že tí ľudia zrazu začnú cítiť väčšiu potrebu spánku.
Hej, to je bežné, pretože zrazu, keď my začneme si to dovolia. Keď my s tým začneme pracovať na takej hĺbšej úrovni, tak to telo sa proste chce začať uzdravovať. A keď tam bol dlhoročný deficit toho spánku, tak to telo si začne proste pýtať. Hej, a ľudia sú niekedy prekvapení, viete čo, ja spím že zrazu 9 hodín, hej, a tak to hovorím, no áno, že proste tak to telo si pýta, hej, ale nebudete mať za rok nejaký burnout. Hej, proste to teraz vieme podchytiť, vieme to proste sa tomu vyhnúť na nejakej úrovni. Hej? Takže častokrát toto je trošku nejaký problém, alebo niekedy pracujeme s tým, že človek by aj chcel, hej, aj vie, že má nejaký problém, ale natoľko má ako keby na sebe veľa tých povinností, že není naučený si proste vyhradiť čas pre seba. A to sa stretávam teda hlavne so ženami. Oni sú také naozaj v tom, že všetko to musí byť, hej, rodina, domácnosť, robota, všetko proste 100% a že si nevedia vyhradiť niekedy akože ani 5 minút času, hej, pre seba, 5-10 minút. Ono potom, ja niekedy sa až tak smejem tomu, ale vieme to akože vyriešiť, hej, že povedz. Vieme to vyriešiť, áno, keď poviem príklad, hej, že má maminku, ktorá povie, no ale viete, ja mám ročné bábo, ja ho proste musím dohliadať alebo niečo, začína mi tu loziť niečo. Hovorím, dobre, veď nech si to bábo lozí, áno, a vy kľudne môžete byť nejak trošku vzdialená, povedzme 2-3 metre od toho bábetka a nie je žiaden problém, aby ste si napríklad aktivovali neurogénne chvene, hej, že aby si dopriali ako tú metódu TRI, hej, nemusí byť priamo v ľahu, môže byť povedzme v polosede, v sede, čiže my vieme modifikovať aj takú tú pozíciu, v ktorej je človek, hej, nemusí to byť proste 20 minút, môže to byť aj 5 minút, hej, čiže a takisto aj dýchové techniky. Hej, Takže teraz všetci diváci počujú, že to nie je o tom, že musíme mať extra špeciálny čas a veľmi veľa. Akým spôsobom by si možno povzbudila ľudí, ktorí váhajú, či má zmysel do takéhoto niečoho ísť alebo nie? Tak ono určite má veľmi veľký význam zamerať pozornosť na ten stres, hej, pretože ono ho tu máme a my sme neboli na nejakej úrovni možno až tak učení, že treba tomu venovať pozornosť, hej. Čiže pokiaľ chceme predchádzať nejakému vážnejšiemu fyzickému, psychickému problému, je veľmi vhodné, aby to začal človek riešiť. Naozaj z môjho pohľadu netreba sa báť toho, že teraz budem musieť venovať možno strašne veľa času tomu, že vôbec nie. My to vieme veľmi pekne šiť na mieru. O tom sú vlastne aj nejaké možno tie individuálne stretnutia, kde sa pozrieme na to, že možno koľko človek má času, kedy, ako, čo všetko, aké sú možno tie bariéry, čo mu bráni v tom, aby si nejaký ten čas vyhradil a aby začal praktizovať nejaké tie stabilizačné techniky, hej, alebo tie regulačné, aby sa postupne začal dostávať do toho zdravia. Ďakujem veľmi pekne. V tejto chvíli sa s tebou lúčim a teším sa na ďalšie stretnutie, kde nám povieš konkrétnejšie veci práve o dýchaní, ktoré nám príde, tak samozrejme, že však to všetci vieme, nie je to úplne tak, aj o tej záhadnej metóde TRI. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie.